On robil bu bu bu. Tu máš hlad, debil. Go na kál. To, nie. Je pár minút pred polnocou a mňa nenapadlo nič iné, než si zahrať hororový Minecraft, ktorý pripravil Pete. Ak sa veľmi zláknem Pete, tak si ma neželaj, lebo ja skončím pravdepodobne niekde v nemocnici. To som sa bála. Dobre, takže som si vytvoril svet s názvom Pivnica. Naša prvá úloha bude zaobstarať nejaké základné veci a proste začať žiť, začať fungovať. Takže poďme zoťať stromík a ideme si robiť proste základné veci. Prečo? Prečo tak dlho, Pete? Čo je toto za kulehu? Reálne už minútu ťažím drevo, hej? Minútu ťažím jednu kostku. Už asi druhú minútu ťažím jednu kostku. To nemyslím. Dobre. Ježe, ono to iba spadne a zase to budem musieť ono ešte nejako rozbíjať. Dobre, takže toto máme. Hneď idem vytvoriť sekeru. Toto je pravdepodobne nejaký taký ťažší Minecraft, že musíš tu mať všelijaké takéto veci, že to nepôjde iba rúkou rozbíjať. A dúfam, že to platí iba na stromy, nie že budem teraz robiť pol roka. Čo sú tieto veci, čo tu mám? Kazeta 1, Safety Instruction. Dobre, tak kazetu ďakujeme. A Slender Book. Môžeš nájsť Slendermana v Slenderskom lese. Taktiež môžeš nájsť nejaké odkazy. Môžeš ich rozbiť pre nejaký loot, pre nejaké odmeny. Slenderman sa nasere. Slenderman ťa začne loviť. A len ho traf a on zmizne ďalších 15 sekúnd. Ak zbiera všetkých 8 notov, čiže zápisníkov alebo krezieb, zmizne navždy. Dobre, takže máme tu vedlejší quest, ktorý budem potom robiť. Teraz musím hlavne urobiť nejaký základ pre seba, čiže ideme nájsť kamení, urobíme si základné veci. Tak dobre, ideme pozbierať naše prvé kamene, aby sme si mohli postaviť meč, sekeru a krompač kamenný a potom pôjdeme ďalej vo svete. Feeling Watch. Dostal som achievement Feeling Watched. Man spawning for... Jak man spawning first time? Takže ja? Pete? Jakže man spawning first time potom, ako som sa tu zrodil už pred 10 minútami? Toto je kruté. Tyk, to čo bolo? Prečo bijem? Prečo bijem srdce? A kto tu píska? Kto si ty? Preukáž sa! Tyk. A on má meč! Daj mi meč mi daj. Ty kokosti, čo sa deje? Ty môj blázon! Pomoc! Tam je železo! Ono to ide za mnou, však? Ty mňa to útočí. Ja mám zimomriavky po celom tele. Ty... Fúha. No dobre, čo ti, ale fakt ako mal som zimomriavky teraz. To bolo nepríjemné jak blázon. Toto niekde nechal, to je crafting table však, toto hore. Yes. Tak, sekera, meč. Tak, krompáč, vytvorím krepač. Takže dostali sme upgrade, máme pozbierané nejaké veci, môžeme ísť dať ďalej. Čo by som asi začal, poďme si nájsť nejaké miesto, kde začneme našu hru. Keď si pozrieme svoju mapu, tak asi tuto to bude niekde rozumné spraviť. V zime nechcem byť určite, takže tuto vyzerá, že nejaký lesnatý strom. Nájdeme možno nejaké menšie obilie villagerov a tam začneme fungovať. Toto je čo za strom? Počkej, vyskúšame, či už ide normálne sekať stromy. OK, už je normálne sekať stromy, čiže teraz už budú pekne padať, hej? Ty môj blázon, to je cool. To sa mi veľmi páči. A padajú z nich aj samplingy? To som si nevšimol. To si musím všimnúť potom. Dobre. Takže máme tu lesíku. Prečo je tu toto čierna oblasť? Poďme pozrieť do tej čiernej oblasti. Prečo sú tu všade mŕtvo? Prečo tu nemôže byť niekto živý? Dobrý deň, Ujko Pajko. Počkaj, tu živý prasa? Živé? Aj toto je mŕtve prasa. Prečo sú tu mŕtve zvery? Tu je niečo, počkaj. To je, aha, tu si iba dyne. Ja neverím, prvé živé veci v tejto hre, ktoré budú za chvíľku mŕtve. Dobre, ešte tie ovečky idem zobrať, aby som mal... Jak som jej pustil, aby som mohol si vytvoriť potom posteľ. Ne. Tak. Ty, to čo? Ale jak je tu skeleton? Oni nezomierajú?
Oni zamerajú na slnku? Cez deň? Dobre, aby som ešte povedal taký disclaimer, ja nie som hráč Minecraftu. Ja absolútne neviem hrať Minecraft. Jedenkrát som ho na streame prešiel, som dostal do endu a zabil draka. Čiže, ak ste tu noví a pozeráte sa na tento gameplay, tak mi kľudne napíšte do komentáru, čo mám robiť, lebo ja idem iba tak, akože z pamäte, z hlavy, dobre? A dosť random. Zas je tu mŕtvola! Vysvetli mi Pete, že čo je toto za mod, že sú tu iba mŕtvoli a čo mám s nimi robiť? A prečo už bude, za chvíľku bude tma? Dobre. Tuto urobíme naše základy, tuto si urobím posteľ, lebo nechcem byť cez noc hore. Vyzerá, že to je safe, takže ideme spať. Sladké sny. Takže prvá noc zvládnutá. Na jedničku, si myslím. Zaberieme veci a ideme ďalej. OK. Dobre, tak toto vyzerá ako časť, kde som mohol začať žiť. Pozri sa, tu je táto zelená pláň. Yes! Na tomto menšom ostrove spravíme taký menší tábor, záchytný tábor, dáme si tam posteľ, spravíme si tam respawning point a pôjdem sa pozrieť ďalej, dobre? Takže si tam urobím aj meso, urobím si tam aj nejaké ďalšie záležitosti. Takže, aj to je Dogo. Dobre. Čaute dogovia. Dobre, tak tu uložím tieto veci, čo nepotrebujem, aby som ich mal keď tak záloha nejaké. Dobre. A poďme teda na dobrodružstvo zatiaľ, kým tu nebudem. Iba to zatiaľ preskúmame, že čo sa nachádza tam ďalej. Môjim cieľom, môjim ultimátnym cieľom je nájsť nejakú dedinu. To čo je tam? Ježiš, to je zase nejaká mŕtvola. A to vyzerá úplne, ako keby nejaký amazonský týpek ma tam čakal so štepmi. Tento jaký placatý. Jak tu zomrel. Chudák, pozri sa na to. Títo sú už úplne vtipní. Ja som si nenastavil ten respawn point, všakže, na tú posteľ. Však ja som si nenastavil ten respawn point, čiže keď skapem, tak pôjdem zase niekde od... Dobre, to je ďalší typek dole hlavou. Krava. Servus! Tak, tu je niečo. Dobre, ideme to pozrieť. A tam už vidím, malinký brloch. OK, predo mňa je nejaký malinký... Web and tagle... Čo? Discover a spider cave. Ja, že to je nejaký malinký domček a to je proste pavučia jaskyňa. Čo? Nie. To prečo sa zrazu zatmelo? Timo... Čo je toto? Strieborný meč. Daj sem. Hneď. Niečo tu spieva. Tu je ukrižovaný týpek. Je tu posteľ aspoň, prosím. Dobre, aha, tuto je niečo. Charcoal. Dobre, ja si toto asi poberiem všetko. Ty kokos. Dobre, burky sa nebojím, to je chill. Ale čo je toto? Dobre, tak to sa bojím. To čo je za zvuk? Pete? Prečo do toho hrať to príjemné lofíčko, že sa tu nič nemá dostrať? Pete, prečo... To čo je? Preč s tebou? OK, niečo som vymazal. Tu je ešte niečo. Á, to škrieka. To sú nejaké soundboardy. No, už to doškriekali. No a teraz čo? Čo teraz? Dedina. A toto je čo? Pozri sa jej, tu je... Toto je čo? Toto je čo? Toto je čo? A tu je dedina čo? Čo counter? Dobre, ideme do dediny, tam sa vyspíme a zajtra budem pokračovať, dobre? Čo je toto? Toto je ten cintorín, OK. A ono tam... Tu sú nejaký... Ty... To je čo... Ty... Utekaj! Kamo, prečo mám... Kamo, ja som dobrý, ja nie som zlý. Tuto, do dediny. Ty blázon, no poď. Ty... Dobre, oni majú čo za životy? Ja ťa zabijem. Who gonna call? Koho zavoláš? To... Nie. Čo? Zmiznite. Ja zomrem. Ty... Ja rozjem. Nie, ja som mal pravdu. Ja si to nesejbol. No, takže cez noc sú na cintoríne duchovia, hej? To akože dáva zmysel, no, nebudem klamať. No dobre, to už je 200 metrov, to už som tam za chvíľku. No, jak ma teraz pavúk do chrbta. Pozri, ešte jeden, aj druhý. No jasné. Ty si... Čo ti to je? Dobre, idem po vode. Vo vode nie sú žiadne monštre, čo by ma mohli zabiť, nie? Dúfam. Kámo, jak do mňa blesk. Jak do mňa blesk tuto, jak som. Tak ja prisahám Bohu tú hru odinštalujem. Normálne, že končím dneska. Kámo, keď som tu videl teraz nejakého krakena, tak ma for real. Aha, takže mi sa nespravilo to meso.
Normálne kureťom ťa ubijem, ty dement, pozri sa. Bojové umenie. Debilko sprostý, čo myslel, že sa tu bude diať? Ja nie som šerajší. Dobre, tak všetko poberiem a ideme ďalej. Pít, čo tam je? To čo je? Nie, to nemyslíš vážne, že tu bude nejaký drak obšmiedať. Ja nájdem dedinu. Počúvaj, ja dojdem konečne ku svojej mŕtvole a tu bude nejaký drak lietať a ničiť tu všetko, čo tu vidí, nie? Kristu šadneky, ja som chcel proste nájsť len dedinku, kde môžem prežiť. Nie je možné, ahoj mŕtvola, ahoj, čau. Kamo, tu ani nikto nežije, chápeš? To je čo? Activate Waystone Zurar Cat. Takže musím nájsť, že aha, takže si vyberám. Keď nájdem niekde, tak si môžem medzi nimi portovať. OK, to je cool. To je pok. Čau, ja by som tiež bal. Ty máš koberec vo farby môjho oblečenia. Prečo vyprávam ako Aďo Hornák? A je tu golem, OK. Ako je to pekné mesto, len prečo tu nikto nežije? OK, a čo je toto? Tam je ten modrý drak, hej? Tam očiluje. A čo je toto? To je nejaké krematórium? Alebo čo, keď to je blízko? Čo je toto? OK, to je nejaká väznica? Dráčik tam spí, OK, to je pohoda. Čo je toto? Čo je toto? Pít! Prečo sú všetci mŕtvi? Dobre, attack mod. Čo to je? Čo je toto? Ty... To čo bolo? Pít. Prečo prestala hrať hudba? Tu sú zabité všetky zvieratá. Pít? Čo je toto? Dobrý deň, pán vojak. Kniha, Enchanted. Sadlo, OK. Tu je ešte ďalšie. Diamond, OK. OK, máme prvý diamond. Tu nič není, iba toto. Ty kokos, toto je čo? Čo má toto znamená? Vysvetlite mi niekto, čo je toto? Čo bolo toto? Tuto boli predtým tuto bol predtým ten drag, hej? Čistka. Nie. Ja mu nič nerobím, no. Choď na to, choď, nie, kašli na to, bratu. Kašli na to, nechcem sa s tebou fajtiť, Kašli na to. Dobre, tu bývať, toto je zás pekelná oblasť, aby ma tu duchovia strašili v noci. Ty blázon, choď preč! Nikto ťa tu nechce! Nikto! Nechaj mňa hňať! Tak poď! Aha, tak to bolo celkom rýchle. Toto je zaš čo? Pít! Prečo tu je mŕtvý zlobor? Prečo tu je mŕtvý drak, alebo čo to je? Prečo tu kosti draka a prečo je obrovský viac než ja? Čo s ním mám robiť? To predala už zás noc. Ja som úplne stratený. To čo tam svieti? To je zase nejaká postava? A to je iba on, je obyčajný skeleton, nie? Čau. Čo ty si zač? OK, tak ty nie si obyčajný skeleton. Ale si to čo mám za slowness, ja som spomalený. Ty. A ty si zas kto? Stay dead. Kill a graveyard Ja už neviem, čo mám robiť. To sú nejakí ohni... Čo? Pít, čo robím zle? Povedz mi, čo robím zle? Kde sa mi ten drak? Ja reálne nemôžem nič urobiť, chápeš? Toto není, že Minecraft scary, ale toto je, že Bear Grylls try to survive. A on sa hlavne zobrazil úplne z ničoho nič, chápeš? On robil bu a tu máš hlad, debil. Keby taký radšej prišiel v auguste, tak by ma schladil. Nie teraz, že urobí na mňa scare. Čauko. Kde je moja mŕtvola? Tam je, nie cez vodu. Že aj keby zamrazil niečo, tak zamrazí vodu. Haha. To čo bolo? Čo to bolo? Pít! Ty môj... On to fakt prišlo za mnou.
Tak točí. On ma to udusí! Woody sa utopil, keď sa pokúšal utiecť. Mňa šikanuje ľadový drak! To je čo? Nejaké truhlice, poklady, čo je? Aha. Knižky, okej. To je kopec toho. To čo je toto? To čo som práve našiel? Jupi. Aha, aj Silver Boots. To je všetko. Tak to polutujem. Silver Leggings. Manuskripty zoberiem. Poberiem všetko. For free. Aha, ďalšie ingoty. OK, tak všetko zlé je na niečo dobré, guys. Všetko zlé je na niečo dobré. Aha, ďalšie striebro. Nice. Aj diamanty. To bolo celkom nice. Toto je akože začiatok draka, alebo čo? Hodne si... Aha. Ako to, že mi nohy dali prielbu? To čo je? OK, ale aspoň, že niečo. Dobre, tak mám vykompenzované to, čo sa mi teraz dialo. Aspoň nejako. Vyzerám epicky. Čo ti dáva? Dobre, poďme zobrať tú moju smrť vybrať. Dobre, ak si tu chillujem. Dobre, musím ísť rýchlo do dediny. Tam som dal spawn point. Aby som nezačínal úplne od nuly. Niekomu sa vysniť postel, nejakému villagerovi a tú postel. Čau. Tu máš kopec jedla. Čauko. To vydržíš, bráto, neboj sa. Tak. Jež, zvládol si to. A ja si tu postel berem, dobre? Ďakujem. Keď nasratý úplne odišiel. Dobre, máme postel, ukradneme si postel a môžeme ísť teraz ďalej. Dobre, tu som všade pokapal, ale tu ešte, tu je niečo biele, tu je tiež nejaká stanica a tu je nejaký ešte, nejaká village. Tak ja pôjdem pozrieť toto. Ak to bude priateľská dedina, tak podľa mňa tam sme mohli začať budovať našu kolóniu. OK, tak toto vyzerá fakt ako dedinka. Yes! Yes! Čávez, bráček! Dobre, tak toto je naša dedina. Yes? Áno. Dobre, našli sme miesto, kde budeme žiť, to som veľmi rád. Tuto to opravíme a tuto môžeme rovno postaviť nejakú dedinu. A tu je na samotke, poď von, bratu. Počkaj, možno to bol aj dobrý nápad, že si bol na samotke. A on tu, pozri sa, on ich pozoruje. Lakejša, čauko Lakejša. Jak sa máš? Nie, chlapci, tak, to sa ti dám. Čau, Gustavo. Gustavo, asi bol dôvod, prečo si tam bol zamknutý. Takže 5, nie, Gustavo. Gustavo, poď sem. Pozri, čo mám, mäsko. Chceš kosť? Poď. Ahoj, dobre, my nerobím... Počkaj, my sa asi manželia. Dobre, počkajte, poď ty. Zostaň tu. Tak, Lakejša, vidíš, Gustavo? Urobil som obeť. Áno, dobre, už idem preč, chlapi. Užívajte. Dobre, takže toto budeme zveľaďovať, toto bude naša dedinka. Tu by sa nemalo nič stať zlé, chápeš? Toto bude proste môj shit. Tuto budeme žiť. Prečo zladovateľ... Tu je Herobrine! Tu je Herobrine! Kámo, nie! Nie, tu je proste všetko, čoho sa bojím! Prečo tu je Heropanák? Dobre, ja si tuto postavím, dám si postel. Ty si... On mi zničil postel! Ja som úplne na začiatku. Čo ti to je? Toto je vojna medzi mnou a tým ľadovým drakom. Ja sa na neho prichystám. V ďalšej časti začne na tomto mieste, kde som, budovať základňu. A v ďalšej časti pôjdem zabiť toho draka. Neviem, jak to spravím, ale pozriem si to a pôjdem zabiť toho draka hnusného. Alebo skapem. Uvidíme. Hodinu som tu, chápeš? Toto sa stane iba mne.